Milí diváci, vítame vás pri sledovaní našej unikátnej dokumentárnej sérii, kde každé písmeno anglickej abecedy ožije prostredníctvom ekotém. V tejto sérii sme sa rozhodli preskúmať a priblížiť vám environmentálne výzvy a riešenia, ktoré súvisia s každým jedným znakom abecedy. Prajeme príjemné sledovanie. A ako atmosféra. Atmosféra je vrstva vzduchu okolo našej planéty, ktorá nás chráni pred škodlivými lúčmi zo slnka a udržiava teplotu Zeme, vhodnú pre život. Problém nastáva, keď ju znečisťujeme výfukovými plynmi, napríklad z aut alebo z rôznych tovární. Toto prispieva k zmene klímy, čiže preto je cez leto rok čo rok teplejšie a preto cez zimu nevieme sánkovať alebo stavať snehuliakov. Znečistenie a následné oteplovanie ovplyvňuje aj kvalitu vôd, čo má vplyv na život v moriach a oceánoch. Všetci by sme mali chrániť našu atmosféru. Ako? Používajme menej aut, ak sa dá, cestujme hromadnou dopravou. A najlepšie, čo môžeme urobiť, je jazdiť bicyklom alebo chodiť pešo. Chráňme našu atmosféru, aby aj budúce generácie zažili čaro zimy a nezabudnutelné letné dni. B ako biodiverzita. Biodiverzita je rozmanitosť všetkých rastlín, zvierat a mikroorganizmov na Zemi. Každý druh má svoju úlohu v prírode. A keď stratíme niektoré z nich kvôli znečisťovaniu a ničeniu prostredia, narušíme rovnováhu prírody. Tempo, akým dochádza k úbytku biodiverzity, je hrozná a môže mať vážne dôsledky pre ľudstvo. Napríklad môžeme stratiť ekosystémy, ako sú lesy, mokráde alebo korálové útesy. Môžu vymrieť rastliny a stromy, ktoré nám zabezpečujú chutné plodiny a potraviny. Povedzme si napríklad, ak vyrúbeme tropické lesy, kde rastú kakaovníky, nebudeme mať kakao. A keď nemáme kakao, tak to znamená, že nebude sa dať vyrobiť čokoláda, alebo bude veľmi drahá. Preto je dôležité uvedomiť si, že biodiverzita je veľmi dôležitá. Pomôcť môžeme tým, že budeme chrániť prírodné prostredie a podporovať ochranu ohrozených druhov zvierat. Chráňme biodiverzitu prírody, lebo ju chceme vidieť vo svojej plnej kráse. C ako CO2. CO2, alebo oxid uhličitý, je plyn, ktorý vzniká pri spaľovaní vecí, ako je benzín alebo uhlie. Tento plyn sa dostáva do ovzdušia a spôsobuje oteplovanie našej planéty. Tomu hovoríme uhlíková stopa. Uhlíková stopa je množstvo CO2, ktoré každý z nás vyprodukuje svojimi činnosťami, napríklad jazdou autom alebo používaním elektriny. Ak je uhlíková stopa príliš veľká, Zem sa ohrieva rýchlejšie, čo môže viesť k zmene klímy. To znamená viac horúčav, búrok a topenie ľadovcov. Vedeli ste, že jeden let lietadlom z Európy do Ameriky vytvorí toľko CO2 ako jazda autom okolo sveta? Avšak máme aj riešenie. Stromy pomáhajú znižovať CO2 v ovzduší. Pochľucujú ho a produkujú kyslík, ktorý potrebujeme na dýchanie. Preto je dôležité chrániť lesy a sadiť nové stromy. Okrem sadenia stromov môžeme pomôcť aj iným spôsobom. Môžeme viac jazdiť na bicykli alebo chodiť pešo, šetriť elektrinu a vodu, recyklovať odpad a nakupovať menej vecí, ktoré nepotrebujeme. Všetky tieto malé kroky môžu spolu urobiť veľký rozdiel. Aj malé zmeny môžu pomôcť znížiť našu uhlíkovú stopu. Každý z nás môže prispieť k ochrane našej planéty. Spoločne môžeme urobiť veľa preto, aby bol Zem krásnym miestom aj pre ďalšie generácie. Stačí začať dnes. D ako deforestácia. Je proces, ktorým dochádza k odstraňovaniu a zničeniu lesov. Tento problém vzniká kvôli poľnohospodárskym účelom, čiže pestovanie, vybudovaniu ciest a domov, kvôli ťažbe dreva alebo ťažbe nerastných surovín. Deforestácia má významné dôsledky na životné prostredie, napríklad strata rôznorodosti prírody, čo spôsobuje vyhynutie rôznych rastlín a zvierat. Taktiež zhoršuje kvalitu pôdy a zvyšuje emisie kvôli tým autám. Keďže stromy nám dávajú kyslík a kvôli tomu dýchame, mali by sme lesy chrániť. Ako? Neznečisťujeme, nevyhadzujeme odpadky, recyklujeme, nezakladáme ohne, nerúbeme stromy zbytočne.
Keď na budúce pôjdete na výlet, chráňte naše lesy a národné parky, lebo my ich potrebujeme. E ako ekosystém. Ekosystém je miesto, kde žijú rastliny, zvieratá a iné organizmy spolu s prostredím a tvoria jeden celok. Zmeny v ekosystémoch, ako je odlesňovanie, znečisťovanie alebo klimatické zmeny, môžu mať vážne následky. Môžu zmiznúť niektoré druhy zvierat, čo znamená, že sa naruší potravinový reťazec. Predstavme si lesný ekosystém, kde žijú vlci, jelene a tráva. Vlci jedia jelene, jelene jedia trávu. Ak z ekosystému vyhynú vlci, populácia jeleňov sa zvýši, pretože ich už nikto neloví. To znamená, že jelene potom zjedia viac trávy, čo vedie k zníženiu množstva trávy v lese a menej trávy znamená, že iné druhy, ktoré tiež jedia trávu alebo v nej žijú, môžu mať problémy so získavaním potravy a úkrytu. Celý ekosystém sa môže zmeniť, čo môže spôsobiť ďalšie problémy aj pre iné druhy rastlín a zvierat v lese. Je dôležité chrániť ekosystémy, pretože sú základom pre život na Zemi. Každý z nás môže prispieť k ochrane ekosystémov tým, že bude rešpektovať prírodu. Ekosystémy môžeme chrániť tým, že budeme chrániť prírodu, menej znečisťovať, recyklovať, šetriť energiu, vodu a učiť ostatných, prečo je príroda dôležitá. F ako fotovoltické panely. Fotovoltické panely sú zariadenia, ktoré prevádzajú slnečné svetlo na elektrickú energiu. Tieto panely sú čistým a obnoviteľným zdrojom energie, ktoré môžu pomôcť znížiť našu závislosť od fosílnych palív. Investície do fotovoltických panelov môžu prispieť k ochrane životného prostredia. Jednou zaujímavosťou je, že moderné fotovoltické panely dokážu generovať elektrinu aj pri oblačnom počasí, ale s nižšou účinnosťou. Tento technologický pokrok umožňuje efektívnejšie využívanie slnečnej energie aj v oblastiach s menej priaznivými klimatickými podmienkami. Chráňme prírodu, lebo ju potrebujeme. Preto je dôležité podporovať vývoj a využívanie fotovoltických technológií ako jedného z riešení pre energetickú udržateľnosť. G ako globálne oteplovanie. Globálne oteplovanie je dlhodobý trend zvyšovania priemernej teploty na Zemi. To znamená, že v lete je čoraz teplejšie a dosahujú sa nové teplotné rekordy. Priemerné ročné teploty vzduchu na Slovensku vzrástli za posledných 130 rokov o 1,7 stupňa Celzia. Tento jav je spôsobený najmä ľudskou činnosťou, ako je spaľovanie fosílnych palív, odlesňovanie a znečisťovanie. Dôsledky globálneho oteplovania sú vážne a zahŕňajú zmeny klímy, čiže čoraz častejšie máme viac ako 40 stupňov Celzia v lete. Extrémne poveternostné podmienky, zmeny v množstve zrážok, čiže prší čoraz menej a menej. Chráňme prírodu, lebo ju potrebujeme. Ako? Skúste minimalizovať používanie plastových výrobkov a recyklovať čo najviac. Vypínať svetla a elektroniku, keď ich nepoužívate. Každý malý krok môže mať veľký vplyv. Ďakujeme, že ste dosledovali toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšej časti.